Mesto Spišská Beľa je malé poľatranské mestečko s počtom 6350 obyvateľov. To spoločenstvo mesta je predsa len viac bližšie k sebe, viac sa ľudia poznajú a viac poznajú teda aj toho primátora či poslancov a tým pádom aj viac pýtajú a rovnako to bolo aj v prípade práve tohto Face klubu alebo klubu mladých. Boli sme nejaká partia mladých, ktorí sme už tu v našom meste pracovali dlhšie s mládežou a prišli sme na to, že keď si chceme nejako udržať alebo mať s nimi stály kontakt, potrebujeme mať priestor, kde sa s nimi budeme stretávať a kde sa im budeme môcť venovať. Taký nejaký spoločenský život mladých ľudí v Belej bol dosť obmedzený na nejaké bary, diskotéky a možno nejaké aktivity na ulici, alebo maximálne taký dosť chabý spoločenský život pre mladých len. Pôvodný zámer tejto budovy bola mestská galéria, ale keď sme prišli my s týmto nápadom, tak pán primátor povedal, že vie si predstaviť, že by tento priestor uvoľnil pre nás. Myšlienkou prišli samozrejme mladí ľudia a to, čo nás možno presvedčilo, že všetci boli za túto myšlienku, to bolo to, že tí mladí nielen, že vy nám to urobte a vy nám to prevádzkujte a my tu budeme chodiť a budeme kritizovať, ale my si to pôjdeme sami urobiť v spolupráci s mestom a my si to budeme prevádzkovať. No, je nás dosť, keď je to sobota, je to nejaký voľný deň, tak je tu možno aj 60-70 ľudí mladých. Zvlášť keď mladí povedali, že vedia na to si získať nejaké vlastné zdroje, že treba teraz tú šancu využiť. Tak ako to všetko zohralo, že taká súhra dobrých okolností, že v jednom momente sa povedalo, že áno, poďme do toho.